Egen begen cická hrebeň. Servus dámy a paníkovia, moje meno je Childs a rád vás vítam, rád by som vás privítal pri tomto novom videjku. Toto videjko bude konkrétne karaoke, keď si pamätáte z minulého videjka Zrodený superstar, ako som ho nazval, kde som spieval jednu pesničku od Franka Sinatru Fly Me to the Moon, ktorá sa vám veľmi páčila a som veľmi rád, že sa vám táto pesnička páčila, keďže tam bolo cez 50 lajkov a len 3 disliky, alebo 1, alebo neviem koľko tam bolo, tak som sa nahecoval, namotivoval a rozhodol som sa naspievať ďalšiu pesničku. Na facebookovej stránke Childs som dal príspevok, že vyberte si, ako chcete, aby som spieval pesničku. Vy ste tam napísali Justin Bieber, Baby a neviem, aké pesničky, ktoré vôbec by nepasovali na typ alebo druh môjho hlasu. Takže nie každý spevák môže byť spevák, ja nehovorím, že som spevák, ale tak nedokázal by som zaspievať pesničky s takými, akorát Kohútik ja rád zaspievam. Takže vybral som si pesničku, teda nie ja, mal som jednu radu od kamarátky, aj od jedného kamaráta sa zhodli a poradili mi túto pesničku, ktorá sa volá Jason Mraz, I Won't Give Up. Je to veľmi pekná pesnička, počúval som ju niekoľkokrát, aj som ju v minulosti určite počul, takže zaspievame si túto pesničku od Janka Mrazíka a keď bude na tomto videu 100 lajkov, tak určite si dáme nejakú ďalšiu pesničku a už budem spievať hociakú vy budete chcieť. Takže, dobre dámy a páni, ideme na to, pustíme si túto krásnu pesničku. Vopred upozorňujem, že nie som žiaden dobrý spevák, a toto video len tak pre vás, pre zábavu, aby ste sa posmiali. A takisto ani po anglicky nemám ani hovno, hej, takže sa neonu. When I look into your eyes, like watching the night sky or a beautiful sunrise, but there's so much neon, and just like them old stars, I see that you come so far to be right where you are. How long did you so? Ťažká pesnička. Well, I won't give up on us, even if the skies get rough. I give when you all my love. I'm still looking up. And when you need in your space, to the someday we get it, I'm here patiently waiting to see what you find. Vishka, 'cause even the stars they burn, some even fall. Won't be someone who walks away so easily. I'm here to stay and make a difference. To my red coat. Our differences, they never love to each. How you do it, so look if you go here, we got the other stakes. And the end is out the motherfucking everybody just have a good time. Night, you can't win it. I have to learn what I got, what I am, and who I am. And I won't give up on us, even if the skies get rough. I'm giving you all my love.
even if the skies get rough, I'm giving you all my love. I'm still looking up. I'm still looking up. To bolo krásne. That's nice. Dobre, dámy a páni, a dámiky a pánikovia, a neviem čo všetko, pozerajte toto video. Takže teraz som si zaspieval od Jason Mraza pesničku I Won't Give Up. Mne sa táto pesnička veľmi páčila, dúfam, že sa páčila aj vám, takže nezabudnite mi nechať lajčík, prípadne aj odber, za odber budem veľmi vďačný. Takisto môžete napísať komentár, či sa vám pesnička páčila a vidíme sa pri ďalšom videu. Takže ďakujem veľmi pekne a prajem vám príjemný deň. Majte sa, čau.